Žiaci zo základnej školy slovenských partizánov sa pripravujú na majstrovstvá sveta RoboCup 2014. Postúpili tam vďaka úspechu v celoslovenskej súťaži v stavbe a programovaní robotov. Majstrovstiev sa môžu zúčastniť predovšetkým vďaka finančnej podpore miestnych súkromných podnikateľov. Momentálne sa chystáme na majstrovstvá sveta robotov RoboCup 2014, ktoré sa uskutočnia od 19. do 25. júla v Brazílii v Passoa. Postúpili sme tam na základe víťazstva v celoslovenskom finále, ktoré sa konalo v 10. až 12. apríla v Pustých Ulanoch. A keďže teda sa stali víťazmi, tak mali právo sa zúčastniť a postúpili na tieto majstrovstvá sveta. Tieto súťaže prebiehajú pravidelne každý rok, zúčastňujeme sa ich teda pravidelne, ešte sme nevynechali žiadny ročník, no a aj po minulé roky, nie vždy, ale sa nám už teda podarilo postúpiť aj v minulých rokoch aj na majstrovstvá sveta, kde naposledy sme boli v Istanbule v roku 2011, kde skončili chlapci na veľmi peknom 12. mieste. Je tam viac kategórií v tejto súťaži, v akej sa zapájate vy? My konkrétne teda sme v kategórii dance, čiže tanečníci robotov. Okrem tejto kategórie ešte sa reprezentujú kategórie v oblasti futbalistov a záchranári. V každej tejto kategórii